Upozornenie pre cestujúcich do destinácie Večný život. Toto je posledná výzva. Dostavte sa k nástupnej bráne číslo 7. Vážení cestujúci, hovorí kapitán Joe Portillo. Vítajte na palube nášho letu do večného života. Naša posádka vám želá príjemný let. Pilot Edgard vám teraz poskytne ďalší pokyny. Vážení cestujúci, volám sa Edgar González. Informujem vás, že tento let sleduje jedinú dráhu. Ježiša, ktorý je jediná cesta, pravda a život. Budeme prechádzať cez viaceré oblasti s turbulenciami, ale nemajte obavy. Ježiš zvíťazil nad svetom. Vážení cestujúci, volám sa Pedro Diaz a som zodpovedný za posádku kabíny tohto letu. Teraz vám podáme informácie o bezpečnostných postupoch v tomto lietadle. Najprv si zapnite a prispôsobte bezpečnostný pás počas letu a počas pristávania. Nezabudnite počas celého letu udržiavať negatívne myšlienky v letovom režime. V sedadle pred vami sa nachádza Biblia so všetkými pokynmi pre vašu bezpečnosť. V prípade turbulencií si nezabudnite otvoriť Žalm 91. 1000 ich padne po tvojom boku, 10 000 po tvojej pravici, ale naše lietadlo nespadne. Biblia je vaša kyslíková maska. Nezabudnite sa podeliť o pravdu s tými, ktorí ju nepoznajú. Pod vašim sedadlom nájdete záchranné vesty. V prípade útoku nepriateľa ich naplňte Božou láskou. Toto lietadlo má 6 núdzových východov. 2 vpredu, viera a láska. 2 v strede, krotkosť a dobrotivosť. 2 vzadu, trpezlivosť a sebaovládanie. Núdzové svetlá vás dovedú k jedinej únikovej ceste, ktorou je Ježiš Kristus. Šťastný let, zostaňte na svojom mieste a buďte verní až do konca. Vážení cestujúci, blížime sa k nášmu cieľu. Situácia v cieli je úplne priaznivá. Budeme mať život bez smútku, bez plaču, bez chudoby, bez prekliatí. Vážení cestujúci, pripomíname vám, že bez zmeny svojho občianstva nebudete môcť pristáť vo večnom živote. Dnes budete mať príležitosť tak urobiť. Nevystupujte z tohto lietadla bez toho, aby ste prijali Ježiša do svojho srdca. Nezabudnite, že dokiaľ ste v tomto lietadle, ste tu na to, aby ste získavali duše a tvorili učeníkov. Ďakujem vám za pozornosť. Vážení cestujúci, žiadam vás, aby ste venovali pozornosť dôležitým informáciám pred pristátím. Dostali sme informáciu, že všetka vaša batožina zostala na zemi, bohatstvo, dom, auta, peniaze. Preto po prílete do našej destinácie si nebudete môcť vyzdvihnúť svoju batožinu. Do neba si vezmete len duše, ktoré ste získali na tejto zemi.